Super vec. Vymáš to, kuko. Čo zdravím vás z nového videa? Ako ste si všimli, som tu oblečený jak fan. Mám čapicu a mám čapicu. No, dneska si povieme 10 pozitívnych vecí a nepozitívnych, čo si myslíš o Vianociach. Tak poďme na to! Wow! Prvý fakt, neznášam zdĺhavé čakanie vo supermarketoch. No, prídeme do obchodu, pobalíme si všetky veci, čo nám treba. No, ideme ku pokladne, kúknem na hodzinku, normálne pohode 4 hodín. Tak, ďalej, 1 hodina prejde, 2 hodina, prísam páčku, už lápam nervy. To už 8 hodín, pána, ja mne poláži partu na Dandyho hodzinky, kúknem, no nemôžem vidieť, co tam je. 9 hodín sme tam čekali. Toto neznášam v obchode. Druhý fakt. Neznášam reklamy, keď pozeráme napríklad po podúšku, už tam ide streliť to tú laň a z ničoho nič. Reklama, toto neznášam. Tretí fakt, som netrpezlivý na darčeky. My sa najeme a ideme kúkať darčeky, ne? Darčeky. Ideme, čekám kým toto, kým tamto. Ideme pomaly ku stromčeku a toto neznášam. Štvrtý fakt, toto neznášam. Od rána sa zobudím, nič nejím, nič nemáme, nič nejím, ja neznám si, jak sebe to oni predstavujú. Čekám až na večeru a potom že zdujem, tatúme mase zdutého, toto neznášam. No, a ako sa to volá celkovo, čo neznášaš? Zdĺhavé čakanie na večeru. Čo bol 5. fakt? Aha, neznášam, keď není sneh, bo to znáce u nás musí byť pravidelne, zima, sneh, a teraz nebudze, Vianoce nie sú ono. Prejdeme k tým pozitívnym faktom. Prvý fakt. Mám rád jedlo. Klobáska domáca. Druhý fakt. Milujem, keď na Vianoce je vianočná nálada, každý je spokojný, ja som spokojný, vy ste spokojní, všetci sme spokojní a to proste milujem. Tretí fakt. Milujem čačkané vianočné svetielka, všade to svieti, jingle bell, toto mám rád. Štvrtý fakt. Milujem, keď sme všetci, celá rodina, babka, mamka, teta, krsná, bratranci, bratia, sestry a všetci sme po kope a úplne všetci, ja toto milujem na Vianococh, všetci po kope sme. 5. fakt! No 5. fakt je, ja milujem na Vianoce to bez Vianoc, no sneh nie je bez Vianoc, milujem na Vianoce, keď je sneh, ale teraz asi nebude, ale keď bude, zoberiem sáne, šednem a milujem sneh. Tak ak sa vám videjko páčilo, dajte like alebo odber, tak môžete napísať poprípade niečo do komentu, tak a kto chce klobásu, nech príde, Relovský číslo 70, nepoviem. A tomu videu to bolo všetko a chcem pozdraviť Martina Košu, Michaela Relovského, môjho najlepšieho brata a asi už všetko. Čus! A ešte chcem pozdraviť moju sestru. Feli počas natáčania. Prvý fakt! Tak nie, to si až premotivovaný. Tretí fakt. Neznášam, čo to neznášam, pomýlil som sa, sakra!